Boh stále posiela svoje slovo preto, aby nás povzbudzoval, formoval, motivoval, aby nás premenial. A Boh neskončil ani v mojom živote, ani v tvojom živote. Boh stále pracuje. Boh stále pracuje v nás a skrze nás. Ja som vďačný Bohu, že Boh je tak dobrý, že má s nami trpezlivosť. Mnohokrát my nemáme sami so sebou trpezlivosť. A nie to ešte s druhými ľuďmi, ale Boh má veľkú trpezlivosť s nami a jemu na nás veľmi záleží. Cti otca a matku svoju. Je to piate prikázanie, ktoré pôjdeme dnešný deň. A sme v knihe Genesis, ktorá je úžasnou knihou. Ja neviem, kedy skončíme, ale skončíme niekedy, neviem kedy. Ale Boh nám posiela dnešný deň slovo z Exodu 20. kapitoly 12. verš. Prvé 4 z 10 prikázaní hovoria o našom vzťahu k Bohu. Ja som Hospodin tvoj Boh, nie iného Boha. Je prvé prikázanie. Druhé prikázanie, neurobi si žiadnu napodobneninu Boha. Tretie prikázanie, nezoberieš Božie meno nadarmo. A štvrté, o ktorom sme rozprávali minulý týždeň, pamätaj na deň odpočinku, aby si ho svetil. Všetky tieto 4 z 10 prikázaní hovoria o našom vzťahu k Bohu. A teraz otvoríme ďalšie prikázania, ktoré budú hovoriť o našom vzťahu k ostatným ľuďom. 5. až 10. prikázanie hovoria o našom vzťahu k ostatným ľuďom. To znamená, že ak ja nemám správny vzťah k Bohu, nie je v poriadku ani môj vzťah k ostatným ľuďom. Áno? Lebo dám len to, čo mám v svojom živote. A preto ponajprv ja potrebujem hľadať Boha a tak, ako som plný Boha, to môžem dať ďalej. Prečo je tak dôležité si ctiť rodičov? Ja na budúci týždeň tu budem mať svojich rodičov. A prídu vás pozrieť po dlhšej dobe. Oni už majú svoj vek, nevedia prísť autom, prídu vlakom a tak strávime celý víkend predĺžený spolu. A prečo máme ctiť rodičov? Takže ktorí nepoznáte mojich rodičov, ich môžete uvidieť na budúci týždeň, budú na bohoslužbe. Prečo si máme ctiť svojich rodičov? Pretože tak, ako sa starám o nich, aký mám k ním postoj, bude to ovplyvňovať aj ostatné moje vzťahy. Prvé prikázanie z tej ďalšej série, ktoré je o vzťahu k ostatným, začína cti otca a matku. Začína doma. Ak ja nectím doma rodičov, to znamená, ani môj vzťah k ostatným ľuďom nebude správny. Ak ja nezačnem doma, ťažko môžem začať inde. Je to piate prikázanie, ktoré je zaznamenané v desatore. Starý zákon, aj nový zákon nás učí zachovávať toto prikázanie. A Boh hovorí Mojžišovi, Exodus 20:12. Cti otca svojho i matku, ktorú ti dáva Hospodin tvoj Boh, aby si dlho žil na zemi. A apoštol Pavol hovorí ďalej v novom zákone. Cti si otca a matku, to je prvé prikázanie so zasľúbením. Aby sa ti dobre vodilo, aby si dlho žil na zemi. Nechcem sa spýtať, kto sa dlho žiť teraz. Asi všetci. Že? Nikto nechce zomrieť. Biblia nehovorí, že ich máme poslúchať, ale že si ich máme ctiť. A to je viac ako poslúchať. Ctiť znamená vysoko si ceniť, ukázať rešpekt, vyzdvihnúť. Ctiť znamená rozhodnutie, to nie je pocit. To je rozhodnutie. To k tomu sa ešte vrátime. To nie je pocit, čo ja cítim. Je to rozhodnutie zaobchádzať so svojimi rodičmi s rešpektom a zdvorilosťou. Tiež je to rozhodnutie sa postarať o nich a hľadať to najlepšie pre nich. To nie je o pocitoch. K niektorým sa rodičia nesprávali správne. A to je o rozhodnutí a viere v Boha a Božie slovo. Poslúchať znamená robiť to, čo je nám prikázané. Ctiť znamená preukázať lásku a úctu. Deti majú rodičov poslúchať tak dlho, pokiaľ sú v ich starostlivosti. Avšak úctu majú preukazovať celý život. Ja už nemám dosah na svoje deti, všetky sú dospelé.
Všetky majú viac ako 18 rokov. Už ma nemusia poslúchať. Ale ctiť si rodičov máme po celý život. Je to prvé prikázanie so zasľúbením. Ak to nasledujeme, je tu zasľúbené špecifické požehnanie. Budeš dlho žiť a bude sa ti dobre dariť. Pán Ježiš Kristus je nám sám príkladom. Boh prišiel na zem, zobral ľudské telo a rešpektoval Boží zákon. On ho naplnil. Ježiš naplnil starý zákon. Je napísané o ňom, potom išiel s nimi, keď sa im stratil a bol vo veciach svojho otca, oni ho hľadali na slávnostiach, tak boli z toho tak vyľakaní. A potom je napísané, potom išiel s nimi, prišiel do Nazareta a bol im poslušný. Matka však zachovala všetky tie slova v srdci a Ježiš prospieval múdrosťou, zrastom a bol milý Bohu aj ľuďom. Prečo nám Boh dal desatoro? Prečo nám to Boh dal? Aby vyvolal tlak nejaký na náš život? Aby nás chcel tlačiť a zastrašovať, že ak toto nebudeme robiť? Nie, Boh nám dal z lásky, Bože slovo, Boh nám dal z lásky desatoro. Prečo? Aby nám pomohol správne žiť na tejto zemi. Teba aj mne. Pretože sami blúdime. My potrebujeme Božiu navigáciu. On nám dal desatoro, aby sa nám darilo a žili sme v múdrosti Božej. Aby sme boli príkladom pre ostatných a Boh nás požehnal a požehnal našu zem. To je Božia vôľa. Boh chce požehnať tvoj život a Boh nechce požehnať len tvoj život, ale Boh chce požehnať naše mesto. Ako tak, že sa obratíme k Bohu celým srdcom a ho budeme nasledovať. Čo si musíme uvedomiť najprv? Poprvé, nejaký rodič nie je dokonalý. Ak sa mýlim, tak sa postavte, prosím vás. Kto je dokonalý? Nijaký rodič nie je dokonalý. A to má veľkú pointu v sebe teraz. Dávajte pozor. Nikdy nie je a nebude dokonalý rodič a preto toto nám nedáva nárok na ospravedlnenie, že ja si nebudem ctiť rodičov. Nesprávny postoj je, odmietnem si ctiť, pretože vidím ich chyby a zlyhania. A to platí všade v autoritách. Nebudem si ctiť rodičov, pretože zlyhali. Bez rodičov by sme nežili. Boh si použil rodičov na to, aby sme sa narodili a mali život. Bez nich by sme sa nenarodili, nikto z nás. Bez rozdielu, akí rodičia boli alebo sú. Bez nich by sme sa nenarodili. Tá tretia vec je, Boh použil ich DNA, aby každý z nás bol jedinečný. Každý z nás je jedinečný, nie sme rovnakí. Žalmista hovorí v 139. žalme, lebo ty si mi stvoril ľadviny, v matkinom živote ty si ma utkal. Ďakujem ti, že si ma predivne utvoril, divné sú tvoje skutky a moja duša to dobre vie. Neboli skryté moje kosti pre tebou, aj keď som utvorený v skrytosti, utkaný v hlbinách zeme. Tvoje oči ma videli, keď som bol v zárodku. Všetko to bolo napísané do tvojej knihy, všetky tie dni boli vopred stanovené, hoci ešte ani jeden z nich nejestvoval. Inými slovami, Boh bol prítomný pri našom počatí. On to naplánoval. To nie je náhoda. To nie je náhoda. Akékoľvek je, a z akéhokoľvek pochádzame rodiny, manželstvo, vzťahu, akokoľvek to počatie bolo, s akýmkoľvek ľuďmi, je to Boží plán. Je to Boží plán. On bol automaticky pri stvorení nás samotných, tela, duše a ducha. Boh naplánoval každý deň nášho života pre nás ešte skôr, ako sme sa narodili. Preto potrat je zasiahnutím do Božej vôle. Pretože Boh má plán pre každého človeka ešte predtým, ako sa narodil. Jedine Boh môže dať život a jedine Boh môže zobrať život. A teraz mi povedzte, ako si máme ctiť otca a matku? Čo to znamená? V každom období nášho života sa náš vzťah k rodičom mení. Je iný vzťah, keď sme boli deti, je iný vzťah, keď sme boli tínedžeri a iný vzťah, keď sme dospeli. Biblia hovorí o etapách vzťahov k našim rodičom,
v rôznych týchto fázach. Poznáte 4 etapy ľudského života. Aké sú? Prvá etapa je, veríš, že je Santa Claus. Poznáte to? Druhá etapa života je, že sme prišli na to, že nie je Santa Claus. Neveríme v Santa Claus. Tá tretia etapa života hovorí o tom, že hráme Santa Clausa pre deti. A štvrtá, že vyzeráme ako Santa Claus. Štyri etapy ľudského života. Tak na odreagovanie. Ale ja keď som sa modlil celý týždeň, ja som bol veľmi obohatený tým slovom. Veľmi. A Boh veľmi ku mne silno hovoril v mnohých momentoch. Biblia hovorí o etapách vzťahu k našim rodičom, keď sme boli deti. Biblia hovorí, že v tomto období si ctíme našich rodičov skrze poslušnosť voči ním. Ako? Tak, že ochotne, radi, hneď robíme to, čo nám povedia a nasledujeme ich inštrukcie. Tak si ctíme rodičov a tým si ctíme aj Boha. Pretože rešpektujeme jeho prikázanie a robíme to, čo je správne a spravodlivé pred Bohom. Ja teraz hovorím o tom, že rodičia hovoria deťom správne inštrukcie. Je napísané v Efežanom 6.1. Ja mám jeden voľný preklad, pretože som viac preklad, voľný preklad z Living Bible je, ktorý hovorí, deti, poslúchajte svojich rodičov, lebo toto je správne robiť, pretože Boh vám ich dal za autority. Cti si otca a matku, to je prvé prikázanie so zasľúbením, aby sa ti dobre vodilo a aby si dlho žil na zemi. A rodičia sú autoritami pre svoje deti, tak to dal Boh. Jedna z najviac dôležitých lekcií, ktorú sa potrebujeme naučiť a žiť v praktickom živote, je, ako my reagujeme a správame sa k autoritám. Garantujem vám, že ak sa to nenaučíme, urobíme si život veľkým trápením, veľkým chaosom, neúspešným a veľmi, veľmi problematickým. Zanecháme veľmi negatívny vplyv na svoj dom, na deti a ľudí okolo nás. Biblia nás učí, že Boh nám dal autority na troch sférach v zemi. Dal nám doma, dal nám v štáte a dal nám v cirkvi. Zamestnávateľ 1. Petra 2.18, vodcovia cirkvi Židom 13, vláda Rímanom 12, ak by niekto mal problém s vládou, manžel Efežanom 6 a rodičia Efežanom 6. Každá z nich má rozličnú úlohu a sféry vplyvu. Ale keď dieťa vyrastá v postoji a atmosfére domu, nikto mi nebude rozprávať, čo ja mám robiť, v živote bude mať, garantujem, obrovské problémy. Obrovské problémy. Ja som vďačný Bohu za naše deti. Ja som sa toľko modlil pri každom jednom narodení. Veľa som sa modlil. Pretože tiež pochádzam z prostredia, ktoré bolo veľmi ťažké. Hovorím, Pane, ako je možné dať niečo, čo človek niekedy nezažil v svojom živote? Ja vám chcem povedať, že Boh je môj mocom. Boh je tvojim mocom. Už som rozprával mnohokrát, že som videl rodiny, ktoré vyrastali v veľmi dobrom prostredí. Nakoniec ich deti sa odvrátili do sveta, celá rodina. Boh je milostivý, Boh je dobrotivý, ako hľadáme. A Boh dokáže uzdraviť a naplniť aj to, čo sme nedostali v detstve. Tu ste? Povedzte, kedy amen. Amen. Boh to vie spraviť v tvojom a môjom živote. Videl som ľudí pyšných a arogantných, ktorí si myslia, že ich rodiny sú tak funkčné, že nakoniec sa rozsypali. A mali všetko, čo chceli v svojom živote. Ale keď naša dôvera je v Boha, povie, Pane, ja neviem ako. Ja neviem, ako to naplniť, lebo ja som mnohé veci nezažil. Ty máš tú moc to spraviť. Boh to spraví. Boh je tvoj otec a môj otec. Boh má tú moc to spraviť. Boh má moc nám pomôcť. Ale keď vyrastáme v atmosfére, že diecko si robí, čo chce, garantujem vám, bude mať obrovské problémy v škole s autoritami, bude mať problémy v práci s autoritami a bude mať problémy v manželstve s autoritami. Na druhej strane, keď vyrastá v postoji atmosfére domu, robme si všetci, čo chceme. Poznáte ten názor? Veď všetci vieme rozsudzovať, čo je dobré a čo je zlé. Viete mi vyvrátiť tento zlý názor?
Rozsudzujú všetci ľudia dobre? Nerozsudzujú dobre. Čo v prípade, keď niekto uzná a rozsudí, že zlé veci pre neho nie sú zlé? Rozsudzuje zlé. A čo teraz s tým? Toto je nesprávny postoj. Čo to hovorí? Že potrebujeme všetci potrebujeme byť vedení a vychovávaní. Všetci. To platí tak u fyzických detí a to platí aj v duchovnom svete. Všetci z nás potrebujeme byť vedení a vychovávaní. V Izraeli bolo jedno obdobie, keď nebolo sudcov a je napísané, že každý si robil, čo chcel. Ja by som sa nechcel dožiť toho, aby si každý robil, čo chcel. To je anarchia a chaos. Potrebujeme učiť deti, dávajte dobrý pozor, rozdiel medzi pozíciou a osobou. Viete, kde je problém? Osoba sa môže správať nesprávne, ale my si ctíme pozíciu a autoritu, ktorá tam je. V živote musíme urobiť aj veci, ktoré sa nám nechce urobiť, pretože nás o to žiada autorita, aby sme to robili. Boh hľadá a pozerá na naše srdce, na naše vnútorné motívy a postoje. Toto je dôležité. Boh neočakáva len poslušnosť, ale aj podriadenie sa. Môžem byť vo všetkom poslušný, napriek tomu nebyť v postoji podriadenia sa, pretože podriadenie závisí na našom vnútornom postoji, na našom charaktere. Poslušnosť závisí na našom správaní. Tá ešte nehovorí o tom, že vnútorne som zmenený, že vnútorne som podriadený. Preto každý zlomený človek bude hľadať autoritu, pretože vie, čo znamená autorita, že ho má chrániť. Ľudia, ktorí nie sú zlomení, arogantní, nie sú zlomení pre Božie kráľovstvo, sa budú vyhýbať a budú sa búriť autoritám. Pretože nie sú zlomení, neporozumeli tomuto princípu. Keď tu nedovolíme Bohu, aby na nás pracoval a zmenil nás, bude veľký problém pre náš život, ktorý bude mať negatívny dopad na celý náš život. Ja som vďačný Bohu za jeho milosť, ešte raz poviem, naše deti nemajú problém rešpektovať učiteľov, rešpektovať práci ľudí, rešpektovať ľudí na úradoch. Vďaka Bohu, nemajú problém. Je iný vzťah náš, keď sme tínedžeri k rodičom. V tomto období si ctíme svojich rodičov dvoma spôsobmi. Rešpektujeme ich. Je napísané, nech sa každý bojí svojej matky a svojho otca. Veď aj naši telesní otcovia boli prísnymi vychovateľmi a vážili sme si ich. Rešpektovať neznamená, že ja nevidím ich slabosti. Alebo ich chyby. Alebo ich zlyhania. Mimochodom, čím sme starší, tým zreteľnejšie budeme vidieť ich chyby a ľudské zlyhania našich rodičov, tak ako robíme my. Špeciálne v období tínejdžerskom vidia všetky chyby rodičov. A tak je to aj v duchovnom živote. Duchovní tínejdžeri majú skúsenosti, majú určité víťazstva, niečo zažili, niečo sa naučili a zrazu si myslia, že sú hrdinovia. Zbadajú chyby tých, ktorí vedú a už sú vo vytrhnutí. My sme tu, aby sme všetko išli zachrániť a beda, keď my nebudeme robiť. Toto platí aj v duchovnom svete. A ja som si myslel, že prelomím celý svet jedno obdobie. Kým som vytrezval a kým Boh na mne pracoval. Toto nie je spôsob. Boh hovorí, že rodičov máme rešpektovať aj napriek zlyhaniam, ktoré vidíme. A čo znamená rešpektovať? Znamená to dve veci. Prijímam ich a odpúšťam ich. Pretože keď vidím chyby, tak mám tendenciu, mám problém ich prijať, mám problém ich odpustiť. A to v skutku znamená, že nezachovám horkosť v svojom srdci a rebeliu voči rodičom. Možno, že mi ublížia, možno, že správne nerozsúdia, možno, že ma nepočujú.
keď mám pravdu a mňa to zraní, ale nenechám si horko v srdci ani rebelie voči rodičom. My potrebujeme odpúšťať, viete prečo? Pretože aj my potrebujeme odpustenie. Pán Ježiš povedal, že ak my nebudeme odpúšťať, ani Boh nebeský nám neodpustí. Rešpektovať znamená tiež, prakticky teraz, niekto povie, ja rešpektujem rodičov. Rešpektovať znamená tiež, že nerozprávam s nimi drzo, arogantne, nerešpektujúco a pohrdavo. Ctiť si sa prejavuje aj spôsobom, ako rozprávam s autoritami. Po druhé, počúvame ich, ako si ctíme, keď sme tínejžeri, počúvame ich. Múdry syn poslúcha napomínanie otcov, ale posmešník nepočúva karhanie. A iný preklad hovorí, múdre deti počúvajú svojich rodičov, bláznivé alebo nerozumné si robia, čo chcú. Príslovie 23.22 je napísané, poslúchaj svojho otca, on ťa splodil a nepohrdaj svojou matkou, keď zostarla. Dokonca, aj keď rodičia nežijú správny život, čo si stále v nich je, že vedia deťom dať nejakú radu. Nerob to, čo som spravil ja, aby si nedopadol zle v svojom živote. Čo si stále v nás, ako keby Boh zabudoval niečo stále do nás. Boh nám dal rodičov s určitým zámerom, aby sme sa stali takými, ako Boh zamýšľa. Je napísané v prísloví 6, 20 až 23. Syn, rob to, čo ti povie tvoj otec a nikdy nezabudni, čo ťa učila tvoja matka. Stále si ich slova uchovávaj, uzamkni ich vo svojom srdci. Ich učenie ťa bude viesť na tvojich cestách, chrániť ťa v noci a radiť ti počas dňa. Ich inštrukcie sú svietiacim svetlom, ich napomenutia ťa budú učiť, ako žiť. A potom je tam tretie obdobie, keď sme dospeli. Mnohí z nás sme dospeli už a aký máme mať vzťah k rodičom? Dospeli ľudia k svojim rodičom. Ako dospeli si ctíme rodičov dvoma spôsobmi. Vážime, ceníme si ich. Je napísané, počúvaj svojho otca, bez neho by si neexistoval. Príslovie 23.22. Keď tvoja matka zostarne, preukáže jej ocenenie, uznanie. Opäť ľahší preklad z angličtiny. Preukáže jej ocenenie a uznanie. Ako môžeme preukázať uznanie, keď sme dospeli ľudia svojim rodičom? Mnohými spôsobmi. Vážim si ich námahu a úsilie. Rodičovstvo je ťažké a vyžaduje množstvo času, a je veľmi náročné. Chce niekto povedať svedectvo? Že? Nie je to ľahké. Je ťažké, je náročné. Po druhé, vážim si ich obetavosť. Ja som vďačný za našich rodičov. Veľmi som vďačný. Počúvam ľudí, keď sa rozprávam s ľuďmi a pri pastorácii riešie mnohé veci. Ja som nesmierne vďačný. Naši, moji svokrovci a moji rodičia, aby si zobrali chlieb od svojich úst a dali nám. My máme takých rodičov. Dúfam, že sa to prinieslo aj na nás, Michal. Veľmi vzácny, veľmi. Ja viem, že nie každý. Bojíme s mnohými vecami. Čím som starší, tým som si tak vďačný, hovorím, Pane Ježiš, boli sme, a naši potrebujú pomoc, rodiče, pretože sú už vo svojom veku. A pamätá si, Anička, sme sedli za stolom a moji rodičia sú znovu zrodení, odovzdali svoj život Bohu, sú pokrstení. A keď hovoríme o tom, že ako si ich váži, tak jedno, že vážime si ich obetavosť. A oni veľa mnohokrát potrebujú náš čas. Hej. Naozaj, nie drahé veci, nie zaujímavé, ale čas. A tak sa mama modlí pri stole, Pane Ježišu, keby tak viac času mali prísť tu ku mne. A tak... Vážim si ich obetavosť. Výchova detí je veľmi finančne náročná. Keď sa rodičia rozhodnú mať deti, tak si ukroja veľa zo svojho finančného koláča a pohodlného života, aby mohli investovať do detí. Častokrát padne kariéra.
Byť rodičom je nesebecké rozhodnutie. Niekto raz povedal, že je to rozhodnutie mať fotku v peňaženke namiesto peňazí. Viete, ktorí máte študentov a budete mať na vysokú školu, že ste milionári? Niekto raz prepočítal, čo stojí vychovať dieťaťa do vysokej školy. Chcem vám povedať, že sú to obrovské peniaze. Sú to obrovské peniaze. Mať deti znamená sa zrieknúť. My žijeme v inej dobe teraz, pretože veľa ľudí si chce užívať a svoj život a preto deti im vadia. A nechcú sa obetovať, pretože majú svoje plány a svoje ciele. Nech sa raduje tvoj otec a tvoja matka, nech jasá tá, čo ťa porodila. Problém západnej kultúry je ten, je to inak v Indii, keď sme boli inak v Ázii, ale u nás v západnej kultúre, viete, aký problém? Máme ten problém, že čím je človek starší, tým sa mu menej preukazuje rešpekt. A obdivujeme mladých ľudí, ja som ďačný Bohu za mladých ľudí, to je v poriadku, čo spravia tak, ale vytráca sa úcta, rešpekt staršej generácii. To, čo vidíme v Ázii, alebo v Indii a v týchto východných kultúrach. Ako môžeme preukázať, že si ich vážime? Zostaňme v kontakte s nimi. Telefón, mail, návšteva, to všetko sú prejavom tým, že si ich vážim. A tá druhá vec je, postarame sa o nich. Tak ako plynie čas, tak úloha sa mení. Ako rodičia sú starší, preberajú deti zodpovednosť za nich. Normálne je, že rodičia sa starali o deti a teraz deti sa starajú späť o svojich rodičov. Biblia hovorí, že vdovy, ktoré sú staršie a sú Božie, sú zbožné, za nich preberá zodpovednosť cirkev. Ako ja môžem preukázať svoju zbožnosť? Takže sa starám najprv o svojich rodičov, o svojich domácich. A tak im vrátim opäť tú starostlivosť, ktorú dali mne. Ježiš na kríži, keď bol, tak povedal niekoľko silných výrokov. A pre tých, ktorí sú tak duchovní, aj, a možno, že pre nich tá starostlivosť rodičov nie je taká duchovná, tak chcem poukázať na nejakú vec. Ježiš povedal niekoľko výrokov silných. Povedal, že dokonané je, odpúšťam im, pretože nevedia, čo robia. A medzi tým sa na kríži povedal Ján, postaraj sa o moju matku. Veľmi silný výrok, pre mnohých neduchovný, že? Ale to povedal pán Ježiš. Ján, postaraj sa o moju matku. Sám Ježiš nám ukázal príklad, keď zabezpečil starostlivosť o svoju matku. A na závere, čo keď sú deti zneužité? Fyzicky, emocionálne alebo sexuálne? Čo keď sme sami prešli cez zneužitie zo strany rodičov? Keď nám bolo ukrivené, ublížené fyzicky, emociálne, dokonca sexuálne, keď sme boli zneužití. Pán Ježiš povedal jeden silný výrok nad ľuďmi, ktorí sa takto správajú. Kto by zviedol na hriech jedného z týchto malých, čo veria vo mne, pre toho by bolo lepšie, keby mu zavesili na krk mlynský kameň a potopili ho do morských hlbín. Beda svetu pre pohoršenie. Pohoršenie síce musí prísť, ale beda človeku, skrze ktorého pohoršenie prichádza. Veľmi silný výrok. Toto povedal pán Ježiš. Pavol hovorí ešte, ak niekto sa nestará o svojich blízkych, najmä členov rodiny, ale ten zaprel vieru a je horší ako neveriaci. To je výrok. To je výrok. Keď niekto povie, že si horší, ako neveriaci človek. Veľmi silný výrok. Veľmi silný výrok. Pán Ježiš hovorí o tých, ktorí zneužívajú, ktorí ubližujú svojim deťom tento výrok. Boží súd pre nich bude veľmi ťažký. To je veľmi vážne. Ale čo máme robiť my, keď sme zažili zranenia a zneužitia a ubliženie? Čo máme robiť my? Boh nás nežiada o to, aby sme to popreli, potlačili v sebe, ospravedlnili, ignorovali, nič sa nestalo. Nie, nie, nie. Tvárili sa, že nič sa nedie. Ani aby sme sa odplácali. To nie je Boží spôsob. Ani nestačí len, že si to uvedomujeme, že máme s tým problém. Boh chce, aby sme čelili tomu, aby sme s týmto
viac nepokračovali v živote. Pravdepodobne tieto nevyriešené veci sa preniesú do našich vzťahov a postojov na naše okolie. Rodinu, deti, ľudí, s ktorými sa stretávame. Prenesieme tie naše postoje, emócie, tie neuzdravené veci ďalej, na okolie. Vylejeme to von. A to nie je správne. Pretože to nie je chyba ich. A často to robíme. Nespracované veci vylievame von na druhých ľudí. A čo s tým chce Boh spraviť? Boh to chce uzdraviť. Boh nám chce pomôcť dnešný deň. Ale len vtedy nám príde pomoc, keď sa mu otvoríme. Na začiatku som začal bohoslužbu s tým, že Boh má moc a moc jeho pôsobí, ale všade tam, kde mu veríme. A ona nepôsobí tam, kde mu človek neverí, kde ho odmietne. A dnes je tu Božia moc. A dnes je tu Boh prítomný. A Boh chce uzdraviť. A pretože my s tým nejednáme a nehovoríme s Bohom, roznesieme to na okolie. Budeme vylievať svoje zranenia, horkosť, frustráciu, hnev všade, kde sme. Budeme brať spravodlivosť do svojich rúk. Nie, toto nie je cesta. Nie, potrebujeme to odovzdať Bohu a prosiť jeho odpustenie a uzdravenie, o vyslobodenie, pretože nás to zničí. A potrebujeme prejsť niekedy procesom celého uzdravenia. Niekedy to je to celý proces pastorácie, celý proces uzdravenia. Nestačí jedno sedieť, treba prejsť procesom, len ja musím chcieť. A počúvajte dobre na záver. Potrebujeme sa prestať vyhovárať, prestať obviňovať ľudí, rodičov. Pretože keď raz sa zaciklíme do toho kruhu, tak z toho nevidíme nikdy von. Nikdy von. Zo zranení, obviňovanie rodičov, branená zodpovednosť rodičov, nikdy nevidíme do. Boh chce dnešný deň prísť a to odstrihnúť, urobiť cvak. Dosť. Ja chcem začať proces uzdravenia, proces vyslobodenia, proces budovania, proces nápravy. Nie, my sa potrebujeme postaviť a s tým jednať. Nikto iný, nikto iný. Inak sa ďalej nepohneme. Z hĺbky srdca odpustiť rodičom. Zo srdca, nielen ústa, ktoré budú hovoriť, ale zo srdca odpustiť rodičom za všetko, čo sme prežili v svojom živote. Čo nás zranilo, čo nás sa dotklo, kde sme boli nevypočutí, zneužití, my potrebujeme prísť Bohu. Veľakrát rozprávame všade tade veci, ale ne Bohu. A úplne na záver vám poviem jeden príbeh, ktorý teraz čítam v angličtine. Srdce trhajúci príbeh. A jeden pastor, ktorý je vo Filipínach, ktorý ešte stále pracuje, je aktívny, Boh cez neho založil obrovský zbor. Veľa ľudí, nie že stovky tisíc, 10 000 ľudí sa obratilo. A obrovský zbor, obrovská práca, ako si ho Boh používal, naozaj Boží človek, ktorý slúži Bohu, niekoľkočlenná rodina, odozdaný Bohu, deti. A jedného dňa sa stalo to, že jeho dcera mu volala, hovorí, ocko, môžeme prísť do zboru, lebo máme nejaké veci. On hovorí, vieš čo, máme v zbore to a to, teraz sa nedá, aj, že ostaňte doma. Oni bývali v nejakom prenajme, kde bývali nejakí misionári a ďalší ľudia. A stalo sa to jedno, že prepadli ten dom lupiči. A jeho dceru znásilnili. A oni vydali svedectvo, hovorí, situácia, ktorá je, sa modlite každý deň za deti, sú Božie, čisté, sveté, slúžite, isto bolo veľa ľudí, ktorí povedali, tak ti treba, hej, tu máš výsledok, ale to neriešil, ale si kladol otázky, Bože, prečo? Kde sme urobili chybu? Veď každý deň sa za nich modlí. Veď boli na správnom mieste so správnymi ľuďmi a lupiči sa lámali a takýmto spôsobom sa tam zaútočil na jeho život, na jeho rodinu. Obrovská vec, veľmi ťažká vec. Veľmi 15-ročné dievča.
A čítam celé to svedectvo, pretože ma to tak zaujalo, veľmi silný príbeh, veľmi silný Božieho človeka. A on hovorí, keď v tom všetkom bol, a bol s jednými misionármi, s ktorým sa rozprával, sa spolu modlili, a keď v tom všetkom stála a bola, viete, počúvate množstvo ľudí rád a práve nájdu sa tí, ktorí vám chcú v úvodzovkách práve vtedy povedať, že na, tak ti treba. A on keď vtedy v tom všetkom bol, sám hovorí, ja som išiel sám Bohu, pretože som vedel, že najprv musím ísť k nemu, najprv musím ísť Bohu, pretože nikto iný ma nevie potešiť a nikto mi iný tak nevie pomôcť ako Boh. Mal priateľov, mal ľudí, to je v poriadku, to je druhá vec, ale išiel som k Bohu. A tak sa modlil a hovorí, Bože, prečo? Kde sme spravili chybu? Prečo sa to stalo? A pýtal sa sám seba, ako mohol Satan získať také víťazstvo v takejto tragédii? Až zrazu Boh začal k nemu hovoriť. A vtedy rozpoznal, hovorí, vieš, kedy by získal víťazstvo? Kedy by vás odvrátil preč, aby ste prestali slúžiť Bohu. A teraz dajte dobrý pozor, to je veľká múdrosť, ktorú tento človek prežil. Veľká múdrosť. Vtedy by dosiahol víťazstvo, keby ste zatrpkli a zahorkli a neodpustili. Vtedy by získal víťazstvo, keby ste celú svoju silu a energiu zobrali na to, aby ste sa pomstili tým násilníkom vy. Vtedy by získal víťazstvo. A tak hovorí, my sme sa rozhodli obrátiť sa so svojou silou a energiou slúžiť Bohu, odpustiť im a dôverovať Bohu. Teraz táto jeho dcéra je šťastne vydatá za veriaceho človeka, má 6 detí, všetci slúžia Bohu a Boh ju prevedol cez obrovský proces uzdravenia a vyslobodenia. Boh má moc. Boh má moc. Aj dnešný deň, keď prídeme k nemu, aby nás uzdravil, ja tu moc nemám. Ja som pripravil posolstvo za celý týždeň, keď som sa modlil a prosil Svätý Duch. A chcem sa modliť za všetkých nás teraz. A chcem vyzvať nás, aby sme prišli k Bohu. Ak by sme zahorkli, hovorí ten pastor, ak by sme zahorkli, neodpustili, ak by sme sa vzdialili preč od Boha a vyčítali Bohu a zahorkli na Boha, vtedy sa tam by zvíťazil. Ale vďaka Bohu, že sa mu to nepodarilo. Vďaka Bohu, že im Boh pomohol výjsť toho von. David Wilkerson, keď sa modlil za svoju manželku, ktorá prešla vyše 20 operácií rakoviny, a hovorí, mal rôznych ľudí, ktorí v tom období prišli a povedali, keď si Boží muž, toto by sa ti nestalo a musíš mať neviem čo a tak ti treba a neviem čo. Ale hovorí, volal som Bohu a hovorí, Boh mi hovorí, ja mám všetko pod kontrolou. Ja mám všetko pod kontrolou. Ja som nad tým všetkým, neboj sa. Ja ťa držím. Môžeme sa postaviť na záver. Budeme sa modliť spoločne. Pane Ježišu, my ti ďakujeme za to, že si mocný Boh. A mocný aj teraz v tejto situácii. Pane, ty dokážeš, Pane, urobiť veci, ktoré my nedokážeme ani si nevieme predstaviť. A dnešný deň sme tu, drahý Ježiš. Aby sme prišli k tebe po odpustenie a uzdravenie. Aby sme prišli k tebe po vyslobodenie, kdekoľvek sme sa dostali v našom živote, vo vzťahu k rodičom a k ostatným ľuďom. Len ty máš moc, Pane, nás uzdraviť. Len ty máš moc, Pane, sa dotknúť našej duše a dotknúť sa tých vecí, ktoré sme zažili v našom detstve a v našom živote. Ktoré boli nesprávne, ktoré boli zraňujúce, ktorí boli mnohokrát devastačné pre náš život. Pane Ježišu, dnešný deň sa rozhodujeme odpustiť. Rozhodujeme sa odpustiť svojim rodičom,
Rozhodujeme sa odpustiť tým, ktorí nám ublížili, vedome alebo nevedome. A chceme prijať Tvoje uzdravenie. Chceme prijať Tvoje uzdravenie, Duchu Svätý. A ja ťa prosím za všetkých nás, ako sme tu, Pane. Tak, ako sa nám vynárajú mnohé tie spomienky, mnohé tie emócie, ktoré vyplávajú na povrch, Pane Ježišu. Pane, chceme Ti to vydať. Chceme Ti to odovzdať, Pane. A chceme ťa poprosiť, Pane Ježišu, odpusti nám. Aby sme nezachovali horkosť, zlosť, Pane. Aby sme nezachovali pomstu voči svojim rodičom. Ale, Pane, my uvoľňujeme svojich rodičov, uvoľňujeme ľudí zo svojho života a hovoríme pokoj do ich života. Pokoj v mene Pána Ježiša Krista. Drahý Pane, Ti ďakujem, že Tvoj Svätý Duch pôsobí. A ja sa modlím, Pane, každý, kto potrebuje Tvoj dotyk, Tvoje uzdravenie na tomto mieste, Pane Ježišu. Pane, by tak urobil. A ja nechám priestor pre každého z nás, aby ste mohli rozprávať s Bohom a Mu povedali, čo je vo vašom srdci. A potom sa budem modliť ešte na záver za všetkých, ktorí potrebujú modlitbu. Hovor s Bohom teraz. Boh hovoril ku tebe, ku mne teraz. Rozprávaj s ním to, čo potrebuješ hovoriť. Boh aj dnešný deň hovorí o rozhodnutí, nie o pocitoch, o rozhodnutí. Odpustiť je rozhodnutie. A dnešný deň potrebujem odpustiť rodičom po všetkých negatívnych formách, ktoré sa nám stali a uvoľniť ich zo svojho života. Ak tak stojíme a je to v Tvojom srdci, modli sa spolu túto modlitbu so mnou. Pane Ježišu, ja Ti ďakujem, že si zomrel za moje hriechy, za všetky moje zranenia v duševnej oblasti, v duchovnej a vo fyzickej. Dnešný deň prichádzam k Tebe a chcem ťa poprosiť, aby si mi odpustil. Čokoľvek som si zachoval v svojom srdci voči rodičom, akúkoľvek horkosť, koľvek neodpustenie, zranenie, Pane, Ti to vydávam. A prosím ťa, odpusti mi to, že som držal v sebe zlosť a rebeliu. Odpusti mi to, Ježiš. Ja Ti ďakujem za Tvoje vyslobodenie a ja žehnám mojim rodičom v Tvojom mene. Uvoľňujem mojich rodičov a hovorím pokoj do ich života. Chcem si ctiť svojich rodičov a chcem sa o nich starať. Amen. Pane, ja Ti ďakujem, že posielaš slovo, aby si uzdravoval svoj ľud, aby si budoval svoj ľud, Pane. Aj tak vyslovujem slova pokoje nad každým ľudským životom, Pane. A tak, ako sa rozídeme, Svätý Duchu, pôsob a jednaj v našom živote. Konaj v našom živote, Duchu Svätý. Pôsob, Pane Ježiši Kriste, aby sme nedali nepriateľi priestor. Pane, ja sa modlím a hovorím, aby toto uzdravenie v našom živote pokračovalo ďalej, aby rástlo, aby mocnilo. Aby sme stali na tomto uzdraní. Pane, ja sa modlím za všetkých ľudí, ktorí urobili toto rozhodnutie dnešný deň. Aby vedeli, že Boh má moc ich posilniť. Boh má moc ich posilniť. Boh má moc ich uzdravovať a vyslobodzovať naďalej. Aby sa pevne držali Ježiša Krista. Aby sa pevne držali moci Svätého Ducha. Žehnám im v Tvojho mene, Pane Ježiš. A modlím sa, aby sa celým srdcom obrátili k Tebe, celou mysľou, Pane, celou dušou, aby slúžili Ježišovi Kristovi. Pane, aby ich spomienky, Pane, už viac sa nevynárali. To, čo zažili, aby viac už sa nevynáralo. Pretože Ty hovoríš, zabudol som na to, čo je za vami a ja idem pred vami, aby som vás doviedol do zasľúbenej zeme. Na miesto odpočinku, na miesto pokoja, na miesto budovania, na miesto rastu. A tak Boh hovorí do tvojho života, rast v mocnom mene Ježiša Krista, to, čo Satan blokoval roky v tvojom živote.
Boh hovorí, ja to rozvezujem v autorite Ježiša Krista nad tvojim životom, aby si rástol, aby si mocnil, aby si prijímal uzdravenie, aby tvoja duša sa mala dobre. Pane, ja ti ďakujem, že uvoľňuješ svoje pomazanie, ktoré uzdravuje a vyslobodzuje. Uvoľňuješ, Pane, moc svojho Ducha Svätého všade tam, kde ťa ľudia hľadajú, aby každý z nás mohol rásť vo viere, mocniť v moci Svätého Ducha a nikdy viac, aby sme sa nevrátili späť. Nikdy viac. Pane, ja sa modlím, aby boli uhladené a uzdravené všetky spomienky, Pane. Každý skutok, Pane, a bol zahladený pre tvoju svätú krv, Pane Ježišu Kriste. Amen. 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 Amen.